Čaute ľudia, zdravím nového videjka a dneska tu som s mojou sestrou zase. Hello! I am queen. No. A dneska tu máme cover, kde si môžeme... Vybrať buď Michaela Jacksona, alebo... Nie. Neviem. Alebo Katy. Aha, Adriana, neviem ako sa volá Adriana, neviem aká, ale Michael. Ale ja chcem Michaela. Ja som vybrala Michaela. You can't just be there, be there, be there, be there. Oh. Nic sa nestalo. No? Come on, be there. A ty si Ariana. Ty nie si Ariana Grande. Ty si Adriana, či si Ariana? Ty si Ariana Grande, to som to znala. Ale ja som... No prečo mi to nespievaj? Neviem, prečo to nespieva, ale ja mám mikrofón v ruke a asi s ním budem jazyť. A nedopovedala som. A nepovedala som, že toto je to vrch, kde budeme skákať a budeme si vyberať spevákov. Populárnych určite. A máme tu na výber ďalšie Taylor Swift alebo Justin Bieber. Kde si, Packa? Kde mám? Ja si myslím, že tak. Už je to Taylor alebo Justin? teraz dám chalana. Jak ten Taylor? Paráda. Nie. Máme tu eskalátor. OK, ideme ďalej. Tu si zoberiem dačo. You are insane. Super, neviem, čo to má. Tak to asi čeky. A máme tu Lady Gaga alebo Bruno. Ja si vyberám Bruno. Jak Gaga. Moje uši. A Bruna možno poznám. Takže Lady Gaga je hnusná. A Bruno je tiež hnusný. To si ty? Nie. Je tu ďalší čeky. Pačka. Tu je. Takže máme tu myšľúce schody asi. A máme tu Dreja, alebo Olivera, jak som Drej. Lebo ja to poznám, až neviem. Pre Boha. No ja pekne spievam. Paráda moje. Auč. Eskalátor. Môžem skakať. A máme tu ďalšie čeky. Ideme ďalej. Aj. Máme tu... Neviem, čo tu máme, ale super, ne? Mám 1 milión, neviem čo. Shakira! Neviem. Ako sa volá tvoj spevák? Dom. To ja, kamalo. Ja milujem tú pieseň. Ja som si mala vybrať, ja som Shakira proste. Ty si vybrať Shakiru a ja... Ale to je World Cup. A schody mizu. A čo máme hore ďalej? Keby to bol som toho K-pop, na budúci vyberiem K-pop. Nie spevákov. Dobre. Harry, Ja alebo... si vyberám Harry, ty choď na Riri. Riri, to nepoznám. Ani Harryho. Gej.
to volá? Ukáž. Harry, ja to tiež poznám. Je to moja obľúbená pieseň skoro. To je, nepýtajte sa prečo, ale je to skoro. Nie. Také lepšie, ale... Nie, a čo? Welcome to, neviem čo. Čekaj. Billy Ellis! Oh my god, aha, Stitch. Áno, už byli... Nemám rád Billy Ellis. Tak ja si dám go. Fuj. A Streams. I'm hitov. Hitov. Mám čeky, poď. To čekyho mám. Páka, ide už páka. Ale Billy Ellis, že... Máme. Katy, Eddie, ja som Eddieho. Ja mám Katy! Oh! Jessie! Ja ty si vybrala Katy a že Eddie. Ale mne to samo vybralo. Jessie! Sabrina, ja som Sabrina, ja ju poznám. Ježiši Maria. Čo hovoríš? Hovoríš? Čauka. Ja. Áno, strich, presne. Máme tu ďalšie, Dula alebo Vicky. Dobre, ja mám Dulu. Co hamburger z tým? Takže trošku budeme mať zapatlanú hubu, ale nevadí. A kde som už? My budeme už pri konci, pohni, nejedz, nežer už. Nežer. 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 Poď už. Promiňte, že vám robíme chute. Hej, proste hamburger. Keep going. Aby ti nespadlo moja za... Toto si daj na túto stranu. Kde si Dority? Tu vedľa teba. Celý je moja. Tak Dragon Star, toho som poznal. This is my window, this is my dingo dong. Ja to poznám. Nemám dobrý. Ako sa voláš? Neviem, ako bol. Dragon. Dobre, tiež hľadám, ten druhý bol Harris. Harris. Dobre, to si musím vyhľadať na spopitu. Dority. Nejdeme hľadať križovku, ideme ďalej. Idem. Lebo je to hnusná križovka. Moja je Siana. Moja je Sia. Sia. Tak môj bude Melon. No, Melon. Och, môj Bože. Nespieva to. Wow. Adele! Oh, shit. Wow, poznajte, Jo, bo ja wiem wszystko, ty nie weź nic. A powiedz się. A, koniec. A ty hrát, ideme tam. Priznám sa, hrala som to. Nevadí však, že... A ľudia, chcem povedať, že to video, kde som dala
tak ono nemalo existovať, lebo Je to trapné, tak na to nekúkajte, ďakujem. ani ja. Hada sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like a odber a vidíme sa v ďalšieho videjka. Čus! Čus!